Čo mám? 5 sekúnd. Nekrič. Pardon. Absolvovali sme teraz ďalšie dosť náročné rokovanie, niekoľkohodinové. Žiaľ, padlo tam viacej otázok ako odpovedí. Prebrali sme s pánom premiérom, ministrom financí, bol prítomný aj minister zdravotníctva plus ich support. Prebrali sme všetky naše požiadavky, kde prvý pozitívny výsledok je v tom, že sme sa na jednej dohodli, a to je zrušenie zdaňovania vzdelávania lekárov, ktoré je diskriminačné. Nie je to inde v iných krajinách, len na Slovensku, kde lekár, hoci sa má zo zákona, má povinnosť sa vzdelávať, toto jeho vzdelávanie je zdaňované a robí to viacej problémov ako osohu. Zhodli sme sa, že toto bude na jeseň tohto roku zrušené. Takže jedna z tých našich 8 požiadaviek sa dneska dohodla. Zostáva nám tých ostatných 7, ktoré sme prebrali. V nich sme žiadali aj istú písomnú zábezpeku, že budú plnené a konkrétne kroky. Na túto písomnú zábezpeku plnenia týchto požiadaviek čakáme do najbližšieho stretnutia. A čo sa týka miest lekárov a sestier, tam sme dostali zatiaľ konkrétne predstavy. My sme vysvetľovali zase tú situáciu v okolitých krajinách a nedostatok lekárov, sestier, aj ostatných zdravotníkov v nemocniciach, kde zatiaľ nám boli povedané, že sa rysujú dve cesty na splnenie tejto požiadavky, ale vypýtalo si ministerstvo zdravotníctva, financií aj pán premiér čas na analýzu do budúceho pondelka, kde by nám o výzvu tejto cesty chceli konkrétnejšie predstaviť, ale konkrétne čísla ani nič podobné sme nedostali zatiaľ. Takže budeme čakať do pondelka, nič nám nezostáva. Ale tá situácia v nemocniciach a na Slovensku je tak vážna, naozaj ako to ľudia vidia v médiách, že sa nám zatvárajú oddelenia pri nedostatok personálu, takže my nemôžeme čakať a nemôžeme len tak nečinne sa prizerať sľubom. A tá naša cesta je tak, ako sme ju oznámili. My ideme ďalej v tomto smere a naše výpovede zastaví len to, keď vláda začne veci zlepšovať v zdravotníctve. To znamená, že v pondelok to rokovanie bude pokračovať? Ten váš deadline, ktorý ste dali premiérovi, že do konca augusta sa tá situácia musí vyriešiť, platí? My sme, a sem stále chodíme popri práci, kolega ide teraz do služby, ja som po službe, zajtra idem do služby 24-hodinovej. Že chodíme sem práve kvôli tomu, aby Slovensko nemuselo zažiť opäť výpovede lekárov. Chceme sa tomu zo všetkých síl vyhnúť. Boli by sme radi, aby si vláda uvedomila zodpovednosť za zdravotníctvo. Hoci nie všetky problémy spôsobila táto vláda v zdravotníctve, ale ona má mandát a ona si vypýtala od ľudí mandát tie problémy v zdravotníctve riešiť, preto sme u nich a žiadame, aby to naozaj riešili. Tá situácia v našom zdravotníctve v nemocniciach neznesie odklad. Keď môžeme niečomu prispieť, aby nedošlo k hromadným výpovediam lekárom, tak to spravíme, takže prídeme aj pondelok znova na rokovanie, ale naozaj by sme už boli radi, aby bolo posledné, že sme sa už dohodli. Minister Lengvarský, ako reagoval na tieto vaše požiadavky, na to celé možno rokovanie, vieme, že to na tom minulom stretnutí chýbal, nedostal pozvanie, teraz tu bol, dokonca aj štátna tajomníčka. Dnes tu bol prítomný pán minister zdravotníctva, ja som v podstate ani možno pár slov počul, ale dokopy sme od neho nepočuli nič. Pani štátna tajomníčka poskytla nejaké údaje, v tej debate sme si nejaké veci vyjasnili aj ohľadne DRG systému, aj ohľadne vzdelávania lekárov, reformy podpor lekárskych fakult, takže na tomto sme skôr debatovali s pani štátnou tajomničkou. V každom prípade ten tím z ministerstva zdravotníctva tam bol potrebný, aj keď musím povedať otvorene, že ja by som čakal, že zase s nimi pýtajú týždeň na podklady, na analýzu, že tieto veci už po roku by mohli mať v kope, koľko je lekárov, kde aký chýba, koľko sa stiehlo. Ešte jedna otázka, ak dovolíte, v súvislosti s tými financiami, bola reč len o lekároch, len o sestrách, alebo aj o podpornom ďalšom personále? My nemocniční lekári pri tých našich výpovediach žiadame aj navýšenie platov sestier. Toto si dovolím povedať, že je unika, ktorý sa na Slovensku ešte nestal, že by jedna profesia žiadala navýšenie platov pre inú. My to robíme, pretože sestry sú súčasť nášho tímu, sú to naše kolegyne v nemocniciach, bez nich nemôžeme fungovať a uvedomujeme tú vážnu situáciu nedostatkom sestier. Ale konkrétne čísla navýšenia, tak to je otázka zástupcov sestier a teraz ešte prebieha rokovanie s pani predsedničkou sestierských odborov ohľadom týchto záležitostí. My sme radi, že tá debata nastala, že sme ju vyprovokovali a dúfam, že čím skôr sa aj navýšenie platov sestier, čím skôr sa uzavrie, aby sme mohli začať pracovať normálne. Čiže reč o tom ostatnom podpornom personále nebola?
My sme trvali, aj dnes sa spomínalo, že pre nás sú kľúčové, aby fungovali nemocnice. Tam patria samozrejme aj záchranári, laboranti, laboratórni diagnostici, takže tieto nedostatkové profesie treba tiež kvantifikovať a sme za to, aby sa s ich zástupcami ministerstvo aj zdravotníctva, aj financí bavilo, pretože nemocnica môže dobre fungovať len ako, keď funguje ako celok, ako tímová práca. Takže my sme na ich strane, len tie požiadavky musia prísť od nich. Čiže dá sa povedať, že stále je problémom to, že nie je dostatočné množstvo nejakých analýz alebo nejakých štatistik, lebo stále hovoríme pri tých stretnutiach, že budeme analyzovať a vy budete analyzovať aj na úrade, budú analyzovať. Čiže vlastne v čom je to gro toho problému? My neanalyzujeme, my čakáme na tú ponuku riešenia tých problémov. Ministerstvo a financií a zdravotníctva si vypýtalo čas tento týždeň, aby si zanalyzovalo tieto možné cesty. Ale to nie je otázka na mňa, prečo sa tak dlho analyzuje. My tiež by sme čakali, že po tom obrovskom čase a pri tom aparáte analytikov na všetkých tých ministerstvách, že už budú k tomu analýzy a jasné čísla. Takže toto je otázka skôr na kompetentné ministerstva. Spomenuli ste dve možné varianty, aké teda to sú príplatok? Dve možné varianty, ako sa dopracovať k navýšeniu miest zdravotníkov v nemocniciach. Konkrétnosti nevieme, to nám bude predstavené. Je to otázka dvoch variant istých finančných objemoch, ale takisto neboli dnes vyčíslené. Takže to bolo povedané v hrubých rysoch, že sú dve varianty a detaily nám ešte pošlú. V každom prípade pre nás je kľúčové, aby ten systém odmeňovania lekárov bol motivačný, aby tu lekári jednak sa rozhodli zostať po škole na Slovensku, aby tí skúsení odchádzali zo slovenských nemocníc. Preto my žiadame, aby boli zohľadené roky praxe, tak ako to je pri všetkých iných profesiách na Slovensku, či sú to učitelia alebo štátni zamestnanci, majú roky praxe. A takisto aj okolité krajiny, ale vyspelé zdravotníctva majú pri plátoch lekárov zohľadené roky praxe aj pri plátoch sestra. Čiže my žiadame len toto a žiadame, aby to bolo formou zákona v našich koeficientoch, podľa ktorých sa upravuje mzda lekára. Je to veľmi dôležité pre nemocnice, pretože len vtedy sa nemocnica dostane tie peniaze od zdravotnej poisťovni, lebo tým vie argumentovať pre zdravotnú poisťovňu, že práca lekára, hodnota lekára a hodinové mzdy je stanovená zákonom, takže musí dostať z nich poisťovne. Tie dva návrhy sú porovnateľné, povedzme, s platmi v ostatných krajinách, teda Česká republika, Maďarsko, Polsko? To vám neviem povedať, pretože sme nedostali nejaké konkrétnosti. Dúfam, že to dostane v priebehu tohto týždňa a pondelkom budeme vedieť povedať viac. Ale... Keď ste naposledy dostali takýto nejaký návrh, povedali ste, že minister sám povedal, že na to nie je finančné krytie. Na tieto dva už je finančné krytie? To bol návrh na ministerstvo zdravotníctva v rámci tripartity, to bolo mimo týchto rokovaní. To musí pán minister sám povedať, prečo taký návrh ukazuje, keď nemá na to krytie. Teraz sme sa bavili s ministerstvom financií, tak predpokladám, že ak nám predstavia nejaký návrh, tak bude mať finančné krytie. Pán Vysolajský, čiže ani toto stretnutie v podstate nezvrátilo rozhodnutie podávať výpovede lekárov, len na upresnenie? Lekári, nedospejeme do štádia podávania výpovedí vtedy, keď budeme vidieť, že to zdravotníctvo naozaj sa začína riešiť. Zatiaľ tieto kroky nevidíme, máme ústne prísľuby, ktorým môžeme dôverovať. Ťažko sa nám po tých rokoch už politikom dôveruje, ale istá snaha zo strany vlády tu je, tak ja dúfam, že si plne uvedomujú zodpovednosť za chod zdravotníctva a štátu, pretože zabezpečenie zdravotnej starostlivosti je jeden z pilierov štátu. Ak na to nemáme peniaze a nemáme ochotu to riešiť, tak je otázka, že či všetci ľudia v tomto štáte robia svoju robotu. Ďakujem.